spravodajský jingle ohlásil začiatok piatkových správ. Vitajte. Schvaľovanie rozpočtu mesta bolo diskutovanou témou štvrtkovej mestskej rady. Či navrhovaný rozpočet prejde schválením, sa rozhodne na najbližšom zastupiteľstve. Plné covidové kapacity hlási Bardejovská nemocnica. Tá je z tohto dôvodu nútená reprofilizovať ďalšie lôžka. V stredu podvečer obletela Slovenskom smutná správa o úmrtí speváckej legendy Miroslava Žbírku. Meky mal svoje čestné miesto aj v uličke Johna Lennona. Kým regionálne súťaže predčasne ukončili jeseň, tak druholigistov čaká v sobotu posledný zápas pred zimnou prestávkou. V poradí 39. zasadnutie Mestskej rady malo na programe 8 bodov. Najdiskutovanejšou témou bol rozpočet mesta, ktorý budú poslanci schvaľovať na najbližšom zastupiteľstve v decembri tohto roka. Bolo to aj na finančnej komisii, že naozaj sa nám darí naplňať rozpočet presne tak, ako sme si ho schválili. Je tam mierne navýšený príjem z podielových daní, ale aj z našich vlastných daní. To znamená, že hospodaríme veľmi dobre a zdravo. Tak ako sme pred rokom nastavili rozpočet na tento rok, tak na základe týchto skúseností v tom budeme pokračovať. Chcem zdôrazniť, že tento rok ešte nie je volebný. Napriek tomu sa intenzívne opravujú niektoré časti mesta. Pritom vytvárajú sa nové parkovacie plochy, pritom sa nám podarilo ušetriť finančné prostriedky. Z ušetrených finančných prostriedkov, nie z navýšenia rozpočtu, tieto prostriedky chceme investovať do opravy najzanedbanejších ulic. Mestská rada sa tiež zaoberala zvýšením odmien pre členov zboru pre občianske záležitosti. To sú ľudia, ktorí chodia na sobáše, na rôzne iné podujatia, na príjmanie Bardejovčanov do zväzku našich občanov. A v podstate často im to zabije celú sobotu a tie odmeny boli úplne smiešne, takže tam dochádza k istému navýšeniu tých odmien. Ak poslanci predložený rozpočet schvália, decembrové zastupiteľstvo by mohlo byť posledné v tomto roku. V opačnom prípade hrozí mestu rozpočtové provizórium. V tretej vlne od septembra v Bardejovskej nemocnici prijali 180 pacientov s COVID-19 a z nich 36 zomrelo. Za uplynulé dni však nemocnica zaznamenala zhoršenie pandemickej situácie a najmä nárast počtu pacientov s koronavírusom s najťažším priebehom ochorenia, uviedol na tlačovom briefingu riaditeľ nemocnice. Tá situácia je veľmi vážna. Hospitalizovaných máme už priemerne viacej ako 40 pacientov. Každý deň je na umelej pľucnej ventilácii minimálne 4 pacienti. Minimálne ďalší 6-7 sú pacienti, ktorí sú na vysokofrekvenčnej liečbe kyslíkom. A začalo už dochádzať aj k tomu, že sme museli niektorých pacientov prekladať do iných regiónov cez Vyšné Hágy až po Nitru. Nemocnici mali reprofilizovaných 44 lôžok. Kvôli narastajúcim číslam pozitívnych na COVID-19 pristúpili k ďalším opatreniam a kapacity navýšili na ďalších oddeleniach. My už nemáme kde pacientov ukladať. Museli sme zvýšiť počet lôžok pre covidových pacientov na 57, kde sme museli časť reprofilizovať chirurgického oddelenia. Pre covidových pacientov museli sme zvýšiť kapacity na detskom oddelení, na gynekologickom oddelení. V tejto situácii nemocnica už nevedela zabezpečiť vykonávanie plánovaných operácií a tak pristúpila k ich odkladaniu pacientov, ktorým to zdravotný stav umožňuje. Plánované operácie na chirurgii sú dočasne de facto pozastavené. To znamená, vykonávame akutnú a neodkladnú zdravotnú starostlivosť a neodkladné a akutné operačné zákroky. Čo sa týka iných plánovaných, ktoré nie sú viazané na chirurgiu, myslím očné lekárstvo, myslím gynekológia, tam zatiaľ plánovanú operatívu vykonávame. Čo sa týka zamestnancov, je nemocnica v porovnaní s druhou vlnou na tom lepšie. Pred rokom o takom čase ich nepracovalo 100, tentoraz sú v karanténe alebo na PN 25 zamestnanci. 75% zamestnancov je zaočkovaných, ale dôvod, prečo ich je menej, v prvom rade preto, lebo sú zaočkovaní. A očkovanie je jedinou cestou ako z toho vonku.
Riaditeľ Bardejovskej nemocnice a zároveň prezident Asociácie nemocníc Marian Petko poznamenal, že vakcinačné centrum nie je otvorené každý deň, lebo nemajú koho očkovať a obrovský problém nášho regiónu je nízka zaočkovanosť, teda 41%. A ja vyzývam všetkých, hlavne tých, ktorí sú nad 50 rokov, kde je zaočkovanosť 62%, aby sme dosiahli aspoň tých 65, čo už je čiastočná kolektívna imunita. Zomierajú nám nezaočkovaní ľudia. Treba si to uvedomiť a prestať špiritizovať. V stredu podvečer zasiahla Slovensko správa o náhlom úmrtí legendárneho speváka, skladateľa a textára Miroslava Žbirku. Hudobník podľahol opakovanému zápalu pľúc vo veku 69 rokov. Smutná správa sa dotkla všetkých, ktorí vyrastali na Žbirkových piesniach, ale aj oveľa mladších ľudí, ktorí obdivovali jeho umeleckú tvorbu. Bola som šokovaná z toho. Miky bol úžasný človek a talentovaný. Čiže... Čo vám možno, ktorá pieseň tak najviac prirásla k srdcu? Viete čo, to sa nedá opísať, že ktorá presne, lebo všetky jeho piesne mali niečo, čo dalo niečo na duši človeku. Čiže každá jedna pieseň mi niečo dala. Čiže aj vás sa to dotklo. Áno, určite. Ktorá pieseň možno vám pripomína tú mladosť? Určite to boli piesne Atlantida a tie piesne s Marikou Gombitovou. Budú nezabudnutelné, pre každého si myslím. V uličke Johna Lennona v Bardejove na pomyselnej stene slávy medzi svetovými nielen hudobnými legendami svieti aj meno Meky Žbirka. Vraví sa, že život sa nemeria sekundami, ale momentami, ktoré nám vyrazili dých. A takých v prípade koncertov a vystúpení Mekyho bolo za obdobie jeho hudobnej kariéry veľmi veľa. Úžasnou bola nielen jeho hudba, ale aj sám Meky. Mal láskavý humor a múdrosť. Pri svojej veľkosti ovplýval i veľkou skromnosťou. Zbohom Meky. S vami zomiera i značný kus nášho detstva a mladosti, prvé lásky. Odpočívajte v pokoji. Vlani narobila termínovému kalendáru výrazný škrt pandémia a inak to nie je ani teraz. Potom, čo sa v regionálnych súťažiach na východe začali nabaľovať odložené stretnutia, tak športovo-technická komisia rozhodla, že predohrávanie úvodných jarných kôl sa konať nebude. Prvoradým bolo skompletizovanie prvej polovice súťaže. Určené na to boli 2 novembrové týždne. Situácia je opäť iná. Jesená časa na východe napokon nedohrá. Týka sa to tretej najvyššej regionálnej súťaže, ale aj nižších vrátanie štvrtej, v ktorej figuruje Bardejovská Nová Ves. Program tretej ligy pre tento rok je v tejto chvíli uzatvorený. Štvrtoligistovi z Bardejovskej Novej Vsi chýbalo dohrať jediný zápas. Dohrávka 11. kola medzi Starou Ľubovňou a Bardejovskou Novou Vsou sa po rozhodnutí športovo-technickej komisie uskutoční skoro na jar. My sme boli v úlohe čakateľa na správu.
zo Slovenského zväzu, ako sa rozhodne domáci klub, či vybaví si nejaké hrysko mimo okresu Stará Ľubovňa, čiže do úvahy pripadali len okresy Prešov a Sabinov, no a sme dostali správu, že ten zápas je preložený na 6.3. Prezident klubu MFK ADV Stará Ľubovňa Jan Frohlich pre Bardejovskú televíziu uviedol. Či by sme dohrávku 11. kola s Bardejovskou Novousou odohrali 7. alebo 14. novembra, to je úplne jedno. Bol by to len ďalší, už asi štvrtý domáci zápas, ktorý odohráme vonku. Hrať mimo okres nie je riešenie a nedáva nám to zmysel. Preto tento zápas odohráme v jari. My sme to rozhodnutie nemohli ovplyvniť. Bolo to len rozhodnutie Starej Ľubovne ako domáce mužstvo, ako usporiadateľa zápasu. Bardejovská Nová Ves mala v posledných zápasoch dobrú fazónu. Rozhodnutie domáceho tímu však rešpektuje. Posledné zápasy sme mali dobre, kde v troch zápasoch vonku sme stále doniesli nejaké body. Pre nás je dôležitý fanúšik a nie, aby sme hrali krížom krážom cez okres. Či sú pre amatérsky futbal ideálnejšie podmienky neskoro v novembri alebo skoro na jar, je v tejto chvíli nepodstatné. Rozhodnutie padlo a účastníci regionálnych súťaží sa musia pripraviť na skorší začiatok odvetnej časti, aj keď prírodné trávniky nebudú v optimálnej kondícii. Je to výhoda pre Bardejovskú Novú Ves alebo skôr nevýhoda? No tak uvidíme, ťažko povedať, aká situácia bude v marci so zraneniami, s hráčmi, či sa ten kader posilní, aká bude spolupráca s Bardejovom. Uvidíme, čo prinesie marec. Tešíme sa na jarnú časť. Dúfajme, že tie podmienky budú lepšie ako teraz, pretože futbal v Starej Ľubovni robíme pre ľudí. Bardejovských druholigistov čaká v sobotu 13. novembra druhá predohrávka jarnej časti, ktorá je zároveň posledným predstavením Partizána v rámci jesene. Na domácom trávniku privítajú o 13. hodine celok z Púchova. Ani jeden z aktérov 17. kola nie je jednoznačným favoritom na víťazstvo. Svedčí o tom aj údaj z ich posledného vzájomného stretnutia, keď si v druhom kole podelili body. Pred zajtrajším duelom je všetko otvorené a meniť sa môže aj tabuľka. Domáci sa prípadným víťazstvom môžu posunúť o priečku vyššie na 13. miesto práve na úkor súpera z Púchova. Bardejov by tak zimoval na 13. mieste a súper o priečku nižšie. Karty ešte môže zamiešať aj rezerva Slovana, ktorú v nedeľu predpoludním čaká minulotýžňový súper Bardejova. Ku kormidlu Partizána Bardejov sa zajtra po dvojzápasovej stopke vráti trenér Šarmír. Ako so svojou družinou zvládnú posledný zápas pred zimnou prestávkou, či si pripíšu druhé víťazstvo v sezóne alebo upevnia prvenstvo v zisku remíz, sa dozvieme zajtra popoludní. Duel Partizána Bardejov z MŠK Púchov s úvodným výkopom o 13. hodine bude v priamom prenose vysielať Nová športová televízia. Dnes o 17. hodine sa uskutoční prezentácia programu Iluminácie historickej radnice, ktorá pri príležitosti štátnych sviatkov bude nasvietená vo farbách trikolóry. Najbližšie sa tak stane 17. novembra. Užite si slnečný víkend. Dovidenia pri správach pondelok. Dnes popoludní svetou omšou v Bazilike Minor svätého Egídia sa Saleziáni, ale aj široká verejnosť navždy rozlúčili so Saleziánom a kňazom Don Aloisom Luigim Ondrejkom, ktorý zomrel v sobotu 6. novembra vo veku 91 rokov. Don Bosco kedysi povedal, smrť môže byť náhla, ale určite nemá byť nečakaná. Je to pre nás všetkých veľká strata, ale na druhej strane my sme ľudia vzkriesenia. Don Bosco nám pripomína, že teda zmrtvých stanie je pre nás tá realita, ktorá sa tak stáva, tak veríme, že máme ďalšieho patrona v nebi. Tí, ktorí osobne poznali Dona Luigiho, hovoria o ňom predovšetkým ako o milosrdnom a láskavom človeku, o pravdivom Salesiánovi. Pre mňa stal sa zmysel života pracovať ako Salesián pre mládež. Takým jeho posolstvom je, že tá jeho veľkosť sa vedela tak schovať do takej malosti. On sa vedel potom tu, keď bol na tom mamičkovskom stredku, znižiť tým deťom, vedel si k ním sádnuť, ľahnuť, možno rozprávať sa s tými najmenšími. A v tom bola taká tá jeho veľkosť. Vedel aj nás možno v komunite tak možno aj trošku tak usmerniť takou múdrosťou a takou možno tým nadhľadom, ktorý mal.
Nielen pre Salesianov ostáva v srdciach nezabudnutelným spolubratom a patriarchom salesianského diela v Bardejove. V roku 2015 prevzal cenu primátora mesta Bardejov za systematickú a cieľavedomú prácu pri výchove mladého človeka. V našom archíve sa zachoval aj rozhovor z roku 2017 venovaný novembrovým udalostiam. Spomínal svoj životný príbeh, strastiplný útek do zahraničia v roku 1951, 30-ročnú činnosť v talianskom exile v dôsledku barbarskej noci, ale i život vo švajčiarskom Bazileji. Na Slovensko sa Alojz Ondrejka definitívne vrátil až v roku 1997. Naše poslanie nebolo pripravovať v cudzine dorast kňazský, keď sme to mohli začať doma. Takže bolo logické, že som sa vrátil hneď, keď som mohol naspäť na Slovensku. Posledné roky svojho života prežil ako plnohodnotný člen salesianskej komunity medzi Salesiánmi na Vimbargu. Tu často opakoval i slova básne Pavla Orsága Hviezdoslava Non omnis moriar, nezomriem celý. Česť jeho pamiatke. Poradí už 29. ročník tradičného pamiatkárskeho podujatia s medzinárodnou účasťou s názvom Vedecká konferencia BART Kontakt 2021 sa uskutočnila v stredu 10. novembra. Kvôli pretrvávajúcej pandemickej situácii sa opäť konala formou videokonferencie. Na pôde kráľovského mesta Bardejov, aj keď iba pomyselne, účastníkov konferencie privítal primátor mesta Boris Hanuščák. Aspoň takto virtuálne vás privítať. Mesto Bardejov je možno najpresvedčivejším dôkazom toho, že sa dá spojiť história so súčasnosťou a starobylá krása s modernou dynamikou. Som presvedčený, že výstupy z konferencie, ktoré budú prezentované aj formou zborníka, budú prínosom pre tých, ktorí rovnako ako my dbajú o zachovanie historického dedičstva predkov. Hlavnou témou tohtoročného BART kontaktu je ochrana a perspektívy historických kúpeľných areálov. Hodnoty, kontexty, perspektívy, limity ochrany pamiatok v kontexte odolnosti a rozvoja miest a regiónov. Prečo venovali pozornosť práve historickým kúpeľným areálom, ich ochrane a rozvoju, vysvetlila docentka Eva Kráľová. Kedy vznikli prvé kúpele, nemáme exaktne potvrdené. No archeologické nálezy z celého sveta potvrdzujú, že už praveky ľudia čaro a pohodu lievičivých a termálnych prameňov poznali a aktívne využívali. História nás presvieča o tom, že kúpele sa stali takou marketingovou značkou a výkladnou skriňou miest a lokalít, v ktorých sa nachádzali. Téma, na ktorú sme na tento rok vybrali, že sa ukáže ako nielen veľmi aktuálna z hľadiska zdravotného, ale stane sa nejakým podnetom aj pre ďalší rozvoj tak kúpeľov, ako aj lokalít, v ktorých sa nachádzajú. Po príhovoroch už vystúpili jednotliví účastníci konferencie so svojimi príspevkami a prezentáciami. Prvé príspevky patrili bardejovským kúpeľom, nasledovali kúpele Sliač, no venovali sa aj ďalším zaujímavým témam, napríklad drevo v architektúre kúpeľov na Slovensku. Celý záznam z tohto ročného BART kontaktu si môžete pozrieť na YouTube-ovom kanáli Mesta Bardejov. Po niekoľkých pokusoch vytvorenia a znovuzrodenia juniorskej hokejovej ligy sa to v tejto sezóne konečne podarilo. Avšak od začiatku nového ročníka sa bardejovská juniorka potlka s viacerými problémami. V posledných týždňoch ich zastavila čierna farba okresu. Keďže prvá juniorská liga nepatrí medzi profesionálne športy, tak hráči musia povinne stáť zápasovo aj tréningovo. Nám je to strašne ľúto, ako to celé to vystrelilo, alebo ako to celé to momentálne beží. Nevieme s tým urobiť nič, nakoľko juniori, ktorí sú v iných kluboch a ich seniorské kluby hrajú extraligu, tak si ich dali pod hlavičku extraligy. V týchto ťažkých časoch prichádza aspoň nejaké svetielko nádeje z klubu Spišská Nová Ves. Kým sa táto situácia covidová u nás neukľudní, tak niektorí by mohli hrávať za tú Spišskú Novú Ves.
že by mali ten zápasový cyklus. Akí hráči posilnia ofenzívu či defenzívu Spišiakov, nám prezident klubu zatiaľ neprezradil. V štvrtok na neskôr v piatok budeme vedieť konkrétne mená. Môžem povedať, že je tam záujem o 7 chlapcov. Ak bude okres dlhodobo v čiernej farbe, tak na mieste je otázka ďalšej existencie bardiovskej juniorky. Ak sa tak nestane a budeme dlhodobo v čiernej farbe, čo bude s ňou? Môže zase zaniknúť? V klube nie sme zvyknutí, že budeme robiť veci len na jednu sezónu. To znamená, že projekt juniorka nie je krátkodobý projekt. Je projekt na minimálne 3 roky. To znamená, že aj keby, nedaj Boh, čo dúfam, že sa nestane, tento rok juniorka odohrala ako sa momentálne hráva, tak tá juniorka bude pokračovať aj v ďalšej sezóne. Pre klub nie je ani tak dôležité momentálne postavenie tímu, ako záujem iných extraligových klubov o bardiovských odchovancov. Sokoli v Poprade, Gajdoš v Michalovciach, teraz Riky Nemec nastúpil v Skalici, čiže toto je náš hlavná priorita, vychovávať mládežnických hokejistov, aby sa vedeli uchytiť aj v iných kluboch.